Ahoj, tu je Deadplay. Ja ťa vítam pri mojej hre Minecraft 100 dní nespať. Počuješ to v pozadí? To sú fantómy. Už tu krásne lietajú, takže poďme sa na nich pozrieť. Ahojte, chlapci. Aha, dobre, au. Ahoj. Zombíci, fantomovia, nádhera, spať nemôžeme, takže úplný brutál. Takže ja si myslím, že v dnešnom dieli by sme si mohli ísť naťažiť nejaké tie diamanty. Tak poďme na to. No nech sa páči. Konečne tu máme prvý diamant. No aký som pekný s tým diamantom. Wow! No tak ho vyťažím a ideme ďalej. Takže máme svoj prvý diamantový krompáč. Jupi! A kde sú tí fantomy ako? Chlapci, kde ste? A ja idem ťažiť ďalej svoje diamantíky. Železové diamanty. A kým ja teda budem ťažiť, poprosil by som ťa o like na toto video, odber na tento kanál, aby ti nič neuniklo. Nič ťa to nestojí, mňa to posunie ďalej, aspoň budem vedieť, či sa ti táto moja tvorba páči. Ďakujem. Bam! A je tu strih. Ja som vyťažil za moje ťaženie 43 diamantov a je najvyšší čas teda, aby som si urobil diamantové brnenie a bol krásne vystajlovaný. Poďme teda na to. Hop, čip, čibirip. Krása, poďme na to. Prvé boťulky, košielku diamantovú, helmu diamantovú a krásne nohavice. Šup to na seba, vymením to. Wow, no nech sa páči, pozrite sa, aký som krásny. Diamantový. Cítim sa taký bohatý. Yes. Pozri sa, jak shiním. Teším sa z toho, ako keby som zabil Ender Draka. No dobre, myslím si, že je asi celkom dobrá cesta, keby sme si trošku spravili aj nejaké tie enchanty na to, brnenie, nejakú tú ochranu. Takže čo nám chýba? Chýba nám čo? Obsidián. Poďme ho teda ťažiť. Bam. A mám to enchantované. 11. deň. Zenchantovali sme si armor. Máme dobrú ochranu. A teraz by som asi aj ukončil tento diel. Tento diel bol trošku také nudnejší. Bolo to hlavne o ťažení. Ale aj to patrí do Minecraftu. Uvidíme sa pri ďalšom dieli. A ešte mám pre vás jednu vec. Takže ešte to nevypínaj. Ešte trošku pokračujeme. A tu je moja výzva pre vás.
Každý, kto zanechá komentár pod akýmkoľvek videom a dá odber na kanál, dostane v mojej sérii 100 dní nespať svoj vlastný dom v dedine. Áno, presne tak, postavím vám domček, úplne váš, s menovkou na cedulke priamo pri vchode. Bude to perfektné spestrenie série a som zvedavý, akú veľkú dedinu dokážeme spolu postaviť za 100 dní. Možno malá osada, možno mestečko, možno rovno metropola. Takže ak chceš svoj vlastný dom v mojej sérii, koment plus odber rovná sa tvoja stavba v dedine. Je jednoduché.